Ja mám vyhľadávať kód tovaru 030303. Je prihlásených online 4 klienti, dnes bolo 10 klientov, tak systém nie je vôbec vyťažený. A celý program EIBčko, lepšie povedané ecard.sk, ide za babku. Stále spomínate, že je vyťažený systém, že veľa klientov je prihlásených, vyhľadávajú krížovo. Nemôže to byť pravda. Sú prihlásení online 4 klienti. A neskutočne dlho načítava. Ako sa vymenilo u vás CTL-ko, tak odtedy je s tým problém. A čakám. A idem vyhľadávať podľa stromu. Dáme si Volkswagen 2005, Passat, dvojliter, benzín ďalej. Už pri samotných týchto úkonoch to je neskončí dlho. Haló, Marek. No a neviem ešte, ako to bude dlho ťahať. Pol hodinu to bude dlho ťahať. Teraz to prepnem do iného prehliadača. Dám si www.eka a je problém, aby našlo stránku, aby ju natiahlo. Dáme sa prihlásiť TST. A nevyhľadať ostatný sortiment, oleja mazivá. Aj pri vašom katalógu nie je tak doku, neskutočne to dlho naťahuje. A čakáme. A dal som si len vyhľadať oleja mazivá. A čakáme. Dám si brať motorové oleje. A čakáme. Tento problém je jednoznačne u vás EIBčko. Neskutočne dlho. A prepnem si, čo mi práve vyhľadalo, čo vlastne už našlo niečo. Áno, našlo, preskočilo mi to z ikony do ikony.